Režisérku a šanzonierku Alenu Čermákovú poznajú ľudia ako ojedinelý úkaz ženy, ktorá ide len za kvalitou. Keď nakrúca, tak len s originálnymi ľuďmi, keď spieva, tak len o najúžasnejších veciach, ako sú láska alebo sloboda. Ako sa ti to spojilo, réžia a šanzóny? Možno, že šanzón aj réžia dokumentárneho filmu má spoločné to, že je to vidieť v každom človeku, schopnosť vidieť v každom človeku príbeh. Že každý človek je špecifický, zaujímavý a keby sme ako dokumentaristi točili filmy o ľuďoch, prípadne aj generačne, tak by sme tam videli príbehy dokonca rodín a tie príbehy by neboli iba dobré, ale určite by tam bolo mnoho zaujímavého aj z tej opačnej strany a vždy tá polarita toho dobrého, zlého vytvára isté napätie a z toho napätia vzniká príbeh, ktorý ľudí veľmi zaujíma. Takže si myslím, že ten šanzón to je vlastne, hovorí sa, že divadlo v 3 minútach, ale mne sa nepáči toto označenie. Ja by som povedala, že divadlo to je len jedna z možností, ako interpretovať šanzón, ale môže to byť aj príbeh v 3 minútach. Môže to byť aj obyčajná pieseň, iba odpozeraná zo života a zaspievaná, ale človek to nemusí interpretovať ako herec, ako divadelník. Takže myslím si, že v jednom aj v druhom je snaha po takej úprimnej výpovedi o človeku v príbehu. Môj život bol vlastne vždy spätý s hudbou. Ja som chcela spievať, od detstva som to tak mala nalinkované, že v 5 rokoch som povedala, že budem speváčka. A tak som nejak za tým išla, prirodzene. A v podstate ani som neuvažovala o tom, že budem niekedy režisérka dokumentárnych filmov. Tomáš nahovorili kolegovia v Slovenskej televízii v 80. rokoch, kedy som tam pracovala a doslova mi priniesli prihlášku na Vysokú školu muzických umení, odbor dokumentárna réžia. Začala si spevom, ale dnes aj učíš hlasovú techniku. Tá hudba ma sprevádzala stále v tom, že som napríklad vyučovala techniku populárnej piesne mnohých iných spevákov. Takže som stála v pozadí a pomáhala som tým ostatným, ale keďže mám manžela, ktorý píše muziku, tak nejak prirodzene začali vznikať piesne najprv do šuflíka a až po 7 rokoch, v nejakom 97. 98. roku, vznikli prvé piesne, ktoré sme nazvali šanzón. Alenu Čermákovú si vzácny človek Anton Srholec kedysi pozval, aby mu zaspievala na jeho 75. narodeninách a odvtedy vzniklo priateľstvo a aj začal vznikať celovečerný dokumentárny film o jeho ťažkom živote. Ona s ním zas riešila svoje zvláštne vyzdravenie z ochorenia. Potrebovala som sa s ním o tom porozprávať ako s človekom, ktorý ma nevysmeje, ale ktorý pochopí, že existuje nejaká duchovná dimenzia, ktorej on rozumie a on mi môže prerozprávať svojím spôsobom ako kňaz, čo sa mi to vlastne stalo. Takže jemu bolo zase veľmi sympatické, že toto sa stalo, že to bol skutočne zázrak Boží a že sa môže s niekým tak zasvetene o tom rozprávať. Takže toto boli naše témy. Odpustenie, čo to znamená ten kríž a čo to znamená všetky tie ťažké termíny, ktoré náboženstvo prináša. Ale ako to povedať normálne, aby človek normálne to aj chápal. Antonio, ako ho volali od jeho pobytu v Ríme, bol nesmierne otvorený a priateľský človek. Prišiel k nám domov, priniesol víno a horálky, ešte vtedy pre synov a povedal majstro Ivanovi, napísal som text piesne o slobode, ktorá bude hymnou Konfederácie politických väzňov Slovenska. Ty napíšeš hudbu a Alenka ju bude spievať. Ale musí to byť taká pesnička, ktorú si budem vedieť zaspievať aj ja. Aká je Alenka? Tak úžasná. Tie šanzóny sme nejako spolu začali robiť. To bol taký nápad, že si začneme robiť také pesničky, ako robiť ich na obraz, také nejaké pocity. Mm-hmm. A keď sme mali pár vecí urobených a chceli sme to vydať, že ako to nazveme, že stále to chcel niekto zaškatulkovať, tak to zaškatulkovali, že šanzóny. Tak keď sme vydali prvé CDčko, tak sme hovorili, že nie sú to celkom šanzóny, tak sme tak alibisticky dali, že šanzóny a iné piesne sa volá to CDčko, takže je to také na hrane medzi šanzónom a piesňou.
Okrem filmu Alena Čermáková napísala o živote Antona Srholca aj knihu, a to dokonca aj s prekladmi do viacerých jazykov. Momentálne sme vydali tú pieseň o slobode, ktorú mal Antonio veľmi rád, a pôvodne tá hudba mala byť aj súčasťou filmu, ale tým, ako sme skladali v strižný film, nakoniec tá pieseň z toho filmu vypadla a je len v bonusoch. Takže teraz vznikla samostatne a tiež som tam vlastne to dala do nemčiny, do angličtiny, pretože on mal veľa priateľov aj v Nemecku, v Amerike a proste v iných krajinách. A čo chystáte najbližšie? Do budúcnosti by sme nahrali radi CD-čko šanzónov a predpokladám, že zrejme aj medzi tie piesne dáme znova túto pieseň, pretože je to niečo, čo už nikdy nemôže byť, a je to také úžasné pre nás, pre naše srdce. My sme šťastní, že sme Antona Srholca stretli. Čo sa mi veľmi páčilo, že keď som potom ho nakrúcala sama vlastnou kamerou, tak už len keď ma videl s tou kamerou, tak tej kamere hovoril: Alenko,